musieť podľa tohto nájsť čo najskôr tú vlajku, tabuľku, pripevniť ju sem. Pôjdeme postupne, kto bude prvý, získava bod. Čiže keď máme 5 povelov, koľko bodov to môže byť? 5. Vy ste šikovní. Tak sa poďme pripraviť na tú prvú vlajku, tabuľku a hlavne povel. Poprosím si povel, o ktorom sme hovorili, a je to pozor, potápač vo vode. A hľadáme. Červený ako prvý. Kontrolujeme. Je to tak, správne. Čiže červený máte koľko? 1 bod. 1 bod, blahoželáme, super. Poďme na ďalší pokyn, je trošku dlhší a podľa mňa aj zložitejší. Nepribližujte sa ku mne, mám problémy s manévrovaním. Poprosím si vlajku na stenu, hľadajte a pripevňujte. Bod modrý, podpora červeným. Mám tu teraz ďalšiu výzvu pre vás, zatiaľ je to 1-1. A tá výzva a povel je: potrebujem lodivoda. Ako vyzerá tento povel? Hľadajte ho. Je to remíza, čiže bod a bod. Môžete podporiť svojich. Teraz ste zastavili potlesk na môj pokyn a mám podobný pokyn cez vlajku, cez vlajkový signál, a ten pokyn je: okamžite zastavte loď. Tak to vyzerá. Najrýchlejšie zastavili loď modrý, to znamená, že dostávajú bod. Červení sa nevzdávajú, pretože sa netreba vzdávať ani pred pokynom, ktorý nasleduje, a ten pokyn je, neviem, či to poznáte, určite ste to počuli. Muž cez palubu, tak to vyzerá. A teraz poďme. Červení tam dali skôr, mám taký pocit. Nikola bola si mršná, máte bod červený, blahoželáme. My teraz tie body dáme do tabuľky a pozrieme sa na priebežný stav. Mája 1844 sa narodil Morseov telegraf. Američan Samuel Morse vymyslel takú abecedu, Morseovku, a používal sa to 100 rokov potom neskôr, a prvú správu poslal na vzdialenosť 50 kilometrov. Od tohto momentu sa začali stavať telegrafy a ťahali sa káble, drôty medzi poštovými úradmi a železničnými stanicami. Výborný nápad. To znamenalo, že stačilo prepojiť jedno pobrežie s druhým a komunikovalo by sa práve Morseovkou. To znamená, odovzdala sa správa a prijímala sa na takom špeciálnom papieriku, kde sa čítali bodky a čiarky, a z toho vznikla úžasná vec. Vedeli sme, ako sa majú tí na druhom konci. Problémom sa zdal byť divoký západ, pretože ťahať káble, drôty na telegrafické stĺpy, ich vešať je problém, keď idete cez územie indiánov a banditov. Preto skrsla jedna výborná myšlienka a zrodila sa legenda, takzvaný Pony Express. Pony Express, to je trasa, ktorá mala 3000 km, bolo na nej 190 staníc, asi tak 500 koní, jazdci mali v priemere 18 rokov, koňa menili každých 20 km a na svojom úseku vymenali 10 koní, z čoho vyplýva, že v sedle tak sedeli približne 200 km, a ak dožili, lebo išli cez územia banditov a indiánov, tak za týždeň dostali $25 za túto výbornú prácu. Veľa? Málo? No bolo to dvakrát viac, ako vtedy dostávali robotníci. A prichádzame k vašej úlohe. Doručite mi správu. Koňa máte s tykadlami. Brašňu máte, klobúk máte, a kto bude ako prvý pri mne a odovzdá mi správu, vyhráva. Je to veľmi jednoduché, ja si medzi tým prečítam. Denníček Wild Wild West. Ešte by som vás mal oštartovať však. Pripraviť sa. Mám rád tieto súťaže. Štart. A vy povzbudzujete, áno, áno.
že mi prišla správa a som celkom znepokojený, na koho sa tento človek môže podobať. Netuším. Viktória, smola, čo? Si dáma a nevieš robiť s kabelkami. Tak, sú to kabelky, ktoré sú z divokého západu, čiže zdržali sme sa. Levoča sa skoro polámala celá. Čo, Daniel? To bolo čosi. Došla mi správa okrem tohto fešáka, že za 200 ečok, teda dolárov je tu odmena, a tá správa znie, že túto úlohu vyhrali modrí a dávame 3 body. Telegraf bol fajn, ale skutočnú zmenu priniesol až vynález, ktorý telegraf odstrihol od drôtov. Bezdrôtový telegraf výrazne zmenšil svet, lebo správy z opačnej strany zemeguly sa prenášali behom chvíľky. Správy poslané bezdrôtovým telegrafom mohli zachraňovať aj životy, o čom by vedeli povedať svoje telegrafisty z Titaniku. Na tejto lodi bol nainštalovaný Marconiograf, systém Taliana Marconiho, ktorým vyslali do sveta signál SOS, ale aj vtedy používaný CQD. Medzi priekopníkov bezdrôtovej telekomunikácie patrili aj Slováci, čo nás môže len tešiť. Jozef Murgáš ako prvý na svete uskutočnil rádiový prenos hovoreného slova. Takže aj jemu vďačíme za to, že sa práve počujeme. Haló? Všetko sedí. Ďakujeme. O titul šampióna vo vynájdení telefónu boli vo finále 3 mená. Alexander Graham Bell alebo fyzik, teda profesor fyziky, ktorý sa volal Elisha Gray, a tiež jeden chudobný emigrant Antonio Meucci, ktorý nemal ani $10 na to, aby na ten patentový úrad išiel a kúpil si tú pečiatku, respektíve známku, a nechal si zapatentovať vynález telefónu. Avšak Kongres Spojených štátov v roku 2002 potvrdil, že on je víťazom tohto šampionátu, kto vymyslel telefón. Tie telefóny vyzerali inak ako tieto. My poznáme mobilné telefóny, to znamená, že tých kamarátov, ktorých ste spomínali, máte v zozname. Asi neviete čísla všetkých však. Keď ešte fungovali takéto telefóny, lebo to sú telefóny, tak ste si museli čísla pamätať. A presne o tom je vaša ďalšia hra. Musíte si zapamätať telefónne číslo moje, 6-miestne. Ja vám dám 15 sekúnd na to, aby ste vy, kapitánky, študovali to číslo, naučili sa ho. Prídete k prvému telefónu a zvinete slúchadlo a začnete vytáčať. Vy si to budete pamätať veľmi dobre, odkúkáte, aké číslo vytočila kapitánka a posuniete sa ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Pochopil som to aj ja, takže asi by sme mohli začať. Dievčatá, poďte bližšie, je to veľmi diskrétne, dobre? 15 sekúnd, teraz. Čítanie spier. Obsadené, čo? Ešte si pamätáte, Viktória? Livia, hej? A myslíte, že ja nebudú vedieť? To je napätie. Matej, poďte, ide aj o tohto prvý. No, skúste ťukať. Skúste ťukať. Odoslať. No poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Správne číslo bolo 2, 5, 8, 6, 9, 5. A červení majú správne 2, 5. Zle. A modrí majú 2, 5, 8. Z čoho vyplýva, že jeden bod získavajú červení a 3 body modrí. Sedí to. Keby som sa spýtal na to moje telefónne číslo, viete?
258 695. 695 sedí? Dobre, ja len, že či ste sa aspoň niečo naučili. Čaká nás teraz 5. kolo. V tomto kole môžete zabudovať až tak, že môžete získať 10 bodov, ak budete mať 5 správnych odpovedí, čo je veľmi luxusné, pretože vy máte 12 zatiaľ bodov, vy máte 6. V prípade, že sa to podarí, tak z tohto momentu ešte môžete to obrátiť a vyhrať dnešnú súťaž. Dobre, čiže zostávate v hre. Otázky, ktoré súvisia s našou dnešnou tematikou, už sú pripravené, tak si poprosím prvú. Posledný telegram bol doručený v roku 2015 po A, po B 2013 a po C 2009. Hlasujte teraz. Poďme na druhú otázku. Volanie SOS znamená po anglicky. Po A save our ship, po B save our souls, po C neznamená nič. Oceňujem, ako si šuškáte, veľmi jemné to je. Tak to má byť. Kebyže som učiteľ, nepočujem nič. Poďme na tretiu otázku. Písmeno B sa v námorníckej vlajkovej abecede označuje slovom ako po A bingo, po B bravo, po C bump. Hlasujete? Fajn, zatiaľ sa nám stav nemení, ale prejdeme si aj 4. a 5. otázku. Tak poďme na tú 4. Slovenským priekopníkom bezdrôtovej telekomunikácie bol po A Jozef Murgaš, po B Martin Kukučín a po C Jozef Golonka. Odhlasované. Neopisujte. Aha, ešte je tu 5. otázka. Maratónsky beh meria po A 45 km a 192 metrov, po B 42 km a 192 metrov, alebo po C 41 km a spomínaných 192 metrov. A, B alebo C. Plinie vám čas. Hlasujte. Na čo 5. kolo? Pýtam sa, ale poďme si prejsť aspoň otázky. Či boli správne alebo nie. Posledný telegram bol doručený v roku 2013. Nemali ste správnu odpoveď. Ja som vravela. Volanie SOS znamená po anglicky neznamená nič. Písmeno B sa v námorníckej vlajkovej abecede označuje slovom ako C. Výborne, dobrý ste. Vám. Slovenským priekopníkom bezdrôtovej telekomunikácie bol Jozef Murgaš bez akýchkoľvek problémov a zaváhania. A teraz maratónci ruky hore. Kto už od vás zabehol maratón? No dobre, maratónsky beh teda meria 42 km a 192 metrov. Tieto symboly teraz dáme do tabuľky. Tabuľka hovorí, že na parádnom 2. mieste skončili červení. Zatlieskajte si. Ja viem, je to smutné, pretože sa hrá nie o 2., ale o 1. miesto, ale držali ste sa skvele. Musím povedať, že budem vás chváliť potom na budúce, dobre? OK, dostanete aj cenu, nebojte sa. Teraz sa ale budem venovať víťazom. Modrý tým, Levoča, vyhrali ste, blahoželáme. Tu sú aj naše ceny. Na pamiatku kniha od nás, dobre? A ja viem, že v Levoči u vás na gymnáziu svätého Františka z Asisi budete o 200 eur bohatší. Užite si to, dobre? Ak by ste vy chceli byť u nás v štúdiu, čo by ste mali chcieť, tešíme sa, prihláste sa. Daj si čas @rtvs.sk. Zrejme ste pochopili, že naši predkovia to vôbec nemali jednoduché, čo sa týka komunikácie.